Poviem vám o hlase. Nie o tomto mojom. Ale o tom vo vnútri. Ten, ktorý šepká. Hovorí mi, čo je správne a čo nie. Kam ísť a kam nie. Nie je to Shakespeare. Nie sú to ani verše. Môj vnútorný hlas je priamy. Povie mi, kto sú moji skutoční priatelia, kedy povedať áno a kedy povedať nie. Či osoba, ktorá sedí vedľa mňa, je tá, s ktorou strávim zvyšok života, alebo nie. Niekedy je ten hlas kryštálovo jasný. Povie, choď, zostaň. Toto je správne. Toto nie. Často len šepká. Nedovol, aby sa ti udusil v hlučnom svete. Pretože žiaden muž či žena ani učiteľ alebo algoritmus nevie, čo je pre teba skutočne správne. Vždy dôveruj svojmu vnútornému hlasu. Nie je to ten, čo hovorí prvý, ani druhý, ale objaví sa z miesta, ktorú mysel nepozná. Každý ho má, ale málo kto ho počúva. Čo? Málo kto ho počúva. Počuješ ho? Počuješ ho? Utíš sa viac. Utíš sa viac. Počúvaj uchom tvojho srdca.